Dobré ránko, máme 6:30, ja už som na mieste, smerujeme k Laborcu. Včera som sa tu bol prejsť s týmim a keďže teraz je po snehu a bola aj vyššia voda, tak všetká tá taká vysoká tráva, cez ktorú by som veľmi sa nedostal bežne, až vlastne na tieto miesta k vode, tak teraz je taká uľahnutá. No a ja mám pomerne dobrý prístup tadiaľto až k vode, ktorá je hneď kúsok za týmito kopčekmi. No a teraz sa pôjdeme pozrieť, bolo tam jedno také pekné miesto, kde by som si chcel trošku sadnúť. Tam pozerám, ide líška, idú srnky. Vy to na kamere asi nevidíte, ale v podstate líška je pár metrov od srniek. Tu máme kačky, preto som sa vybral k vode, lebo je tam život. A chcel by som len tak si sadnúť a sledovať, čo sa tam bude diať. Mám so sebou aj foťák, ale pozerám, že líška je veľmi ďaleko, ale skúsim to aspoň zachytiť. Na tými ho mám teraz odbieha, ale mám elektrický obojok, takže viem si ho pekne potichu privolať naspäť. Nemusím to po ňom kričať. No a skúsime zachytiť tú líšku. Veľmi ďaleko strieľal som, fotil som naslepo, ani ju už nevidím. No nič, tak poďme sa vydať smerom k vode. Počkáme na Timmyho, aby videl, kam idem. OK, Timmy, poďme. Takže vidíte, všetka tá tráva inak stojí a ani tu vlastne nikdy som si nevšimol nejakú cestičku, ktorá by viedla, a tým pádom som sa tu ani nejak extra nepchal. Keďže prístup by tu bol veľmi ťažký, ale vyzerá to tu pekne. Pozerám, čo to tu máme. Tu máme nejaké betónové rúly, alebo čo to tu je nejaká, keby tu bola nejaká budova. Tak poďme na to miesto. Tými, poď. Takže presúvame sa naspäť na miesto. Tými sa rozhodol kakať. Tak ho trošku počkáme.
Pozerám, že je vychodená cestička. Že tady to evidentne srky, vidím aj stopy v blate. Myšlenka, kde som to včera išiel. Skúsme to takhle. Už vidím vodu. Vidíte, táto tráva. Vidím tu aj cestičku. A tým mi začal takto splašene pobehovať. To znamená, že tu niečo muselo pred chvíľkou byť a cíti to. A táto všetká tráva, ktorú vidíte, tak to je tá tráva, čo som spomínal, že inak je vlastne až hore. No a tu už sa obzerám, či neuvidíme nejakú zver. Pozrite, čo tu ide volánka. No. Ďalšia odletela. Tu nás asi započula. No a sledujte, aké tu je miesto. No máte ďalší, čo to je? Asi kačky. No tam nám sa niečo splašilo. Je to tu živé. Timi. Tam je takýto zrast, tak dúfam, že Timi nespadne, lebo bude sranda ešte. Ďalšie. Neviem, že by kormoran. Tiež preto som chcel začať viac takto chodiť, aby som aj ja opäť spoznal vtáctvo, ktoré tu máme. Timi, poď sem. Timi zase tam pobehuje jak splašený. Tak sa pozerám, že či niečo pod nami náhodou aj nie je. No, nevidím nič. Už poďme radšej trošku ďalej, kde nie je taký svach, lebo nerad by som tu riešil, ako dostať psa z vody. Takýto prístup k vode. Tadiaľ asi tiež prechádza zver, neviem, či sa len napiť, alebo aj na druhú stranu. Ja si myslím, že to je kormorán.
možno bude taký padnutý strom, cez ktorý prejdeme na druhú stranu. A tu je to také v podstate rameno, ktoré tu sa naspäť vlieva do Laborca. Veľmi pekné tu je miesto. Tu takisto vidím vychodenú cestičku. Takže aj zvieratám sa tu asi páči a tu takýto luxusný prechod na druhú stranu. Tak hlavne nespadnúť. Tu už sú naše stopy zo včera. My si to ide po svojom. Tak. A sme tu. To som chcel využiť, že vlastne teraz presne takto popadaná tá tráva. Lebo vlastne tu som chodil chytať ryby. A toto tu celé, táto tu časť je v lete úplne zarastená. Teraz je to tu všetko pekne dole, takže skúšam nájsť takto aspoň nejaké zaujímavé miesta. No a poďme sa presunúť k tomu Bobrovi, kde som videl ten jeden strom, keď samozrejme môžu byť niekde úplne inde. Ale tam by som sa chcel nejak častejšie teraz pohybovať a odsledovať si, že či sa tam niečo nové aj deje. Takže blížime sa pomaly k tomu miestu. No, tu je to takto otvorené. Tu by som chcel prísť a v podstate niekde sa len tu zašiť, ľahnuť, hodiť na seba nejakú maskovaciu sieť a sledovať, čo sa tu všetko deje. A to si ešte počkáme do leta, keď bude ešte skôr vidno vonku. Ale pozerám, že prelietáva stadiaľ teda hojné množstvo vtákov. No a tu bude pekný rozhľad až dozadu aj dopredu. Takže tu aj keď by je aj pomerne plitká voda, takže možno sa mi tadiaľ podarí zachytiť aj nejakú prechádzajúcu zver na druhú stranu. Tu sú ešte ľadové kryhy. No a tu už vidím, že sme na tomto mieste. A mám aj podozrenie, zabudol som zobrať ďalekohľad, ale ako je ten strom a pod ním je taký dosť vymýtý breh, až mám pocit, že sú tam dovnútra diery. Tým ho si privolám naspäť, keďže neviem, čo je za zakrutou, tak vždy takto si ho pre istotu stiahnem k sebe. Taký poľovníku. Tu vidíte ten nahlodaný strom. Tu je tiež taký pozostatok vody. Pozeral som, či náhodou tu nie je nejaká nora, ale nevidno nič. Ale evidentne tadiaľto má cestičku. Lebo tu vidíte vychodenú stopu.
Zadiaľ rovno do vody. A vidno tu aj také tie stopy. No a ja si myslím, či nemá niekde tam nejakú noru. Teraz išiel trošku nižšie a vidím, že z vody vedie vychodená cestička niekde tu. Tak sa skúsim pozrieť, čo to tu máme. Tu mi už ide po stope. Nemám už čas na nejaký ďalší prieskum, takže asi sa tu vrátime ešte raz. Takže aj takéto rýchle prechádzky s tým im zvykneme mať a mám práve v obľúbe, keď sa vydáme na nejaké nové miesto. Je to trošku zmena oproti takej tej bežnej chôdzi na tých istých miestach. No a predsa viac pri vode je tam väčšia šanca nájsť niečo zaujímavé. Takže toto bol len taký prvotný prieskum. Pomaly sa nám už oteplieva, takže už sa teším na také tie skoršie rána, kedy už o 5:00 sa bude dať fungovať vonku. Teda s tým, aby človek aj niečo videl. No a niekedy sa tu určite vyberiem tak nejak buď na noc, že prespím niekde blízko a hneď z rána sa tu premiestním na tie miesta, alebo prídem nejak teda tak skoro ráno, aby sa mi tam snad niečo podarilo zachytiť. Prajem pekný deň a vidíme sa pri ďalšom videu. Poďte mi.